raz putovali dvaja mnísi, ktorí zložili sľub absolútnej čistoty. Že sa na žiadnu ženu ani nepozrú, nie že by sa jej dotkli. A prišli k rieke a tam nariekalo je to mladé dievča, pretože sa potrebovalo dostať cez tú rieku za svojou mamičkou. Ale rieka bola prudká, voda vysoká a tak klakla a prosila tých mníchov, aby jej pomohli. A tomu mladšiemu sa uľutilo, zobrali ju na ruky a preniesol ju cez tú rieku. A ona utekala za tou chorou mamičkou a tí mnísi pokračovali v ceste a po pol hodine hovorí ten starší tomu mladšiemu, brat môj, vieš, že si zhrešil? Že nielen, že si sa pozrel na to dievča, ale si ho aj niesol na rukách. On povedal, brat môj, ty na ňu ešte stále myslíš, tak si ju nešie so sebou ďalej v náručí. Ja keby som bol jedným z tých mníchov, ja by som nespomínal na to dievča, ale na tú rieku. Ja milujem rieky. Uvažoval som minule, že čoho som v živote vypil najviac? Piva, vína, ostrého? Nie. Najviac zo všetkého som vypil dunajskej vody. Predstavte si, že väčšina nášho tela je voda, takže tu pred vami stojí dosť veľký kus Dunaja. A vy robíte toto isté s váhou. Takže dnes je výnimočná situácia. Je to stretnutie váhu s Dunajom. Ja dúfam, že z toho stretnutia vidíte. Môj vydavateľ Ďurko Heger má malého synčeka, 5-ročného. A ten už vie čítať. Tak som sa ho spýtal, a čo čítaš najradšej? On povedal, Ujo, krátke slova. Takže to ja končím. Ďakujem.